Na 800 miliónov tón sa odhadujú zásoby magnezitovej rudy na Slovensku, čo je 8% z celosvetového bohatstva tejto nerastnej suroviny. Vyše 34 rokov sa ich ťažbou a spracovaním na slinky a bázické stavivá zaoberali v závodoch štátneho podniku Slovenských magnezitových závodov v Košiciach. Tento podnik od 1. januára 1993 prestáva existovať a vzniká z neho 8 nových výrobných podnikov v Košiciach, Lubeníku, Jelšave, Hačave, Lovinobadi, Banskej Belej, Kalinove a Kunovej Teplici a 2 samostatné podniky služieb v Košiciach. Rozdelenie slovenských magnezitových závodov si vyžiadala nová koncepcia vlády Slovenskej republiky v ďalšom postupe privatizácie po tom, čo sa nepodarilo premeniť ho základným privatizačným projektom na akciovú spoločnosť. Nové podniky si počas delimitácie rozdelia majetok v hodnote 3,4 miliardy korún a budú sa postupne privatizovať štandardnými metódami. Ročná produkcia slovenských magnezitových závodov v ťažbe a spracovaní magnezitu dosiahla v poslednom období 2 miliardy korún, z čoho polovica smerovala na export do 30 štátov sveta.